685, 686, 687, 688, 689. Ano? Ahoj. Dvere som určite poutieral. Áno, určite. Čo som neutral zárubňu? To neexistuje. Vieš, že keď utieram dvere, utieram aj zárubňu. Áno. Prosím ťa, nekrič na mňa. A ja ťa ľúbim. Papa, mami. Papa. Tak, 386, 387, 388. Nikto to sa mi nezdá, koľko to vlastne bolo. Do rytia sa na to môžem vykašľať, tak toto nikdy nezrád. Áno, mami. Postel som určite ustlal.